Srdečne každého jedného na tomto mieste vítam. Teším sa, že ste tu. Tí, čo tu chodíte úplne pravidelne, poctivo, ktorí verne tu slúžite. Zároveň tí, ktorí z času na čas prichádzajú a berú si z toho požehnanie, rozširujú. Zároveň tí, ktorí prichádzajú len tak sporadicky. A zároveň tí, ktorí prídu len jedenkrát, niečo ich tráfi a potom zasa skončia niekde v inde, na nejakom inom mieste. Nezáleží na tom, skáďal si prišiel. Záleží na tom, s akým srdcom si prišiel. A keď máš srdce, ktoré chce dotknúť sa Boha, na tomto mieste to nájdeš. Boh sa ťa dotkne. Ale nie preto, že by som ja bol nejaký špecialista, ale preto, že ty si sa otvoril a v prítomnosti Božej, keď sa otvoríš, vždy sa ťa Boh dotkne. Takže ak sme tu preto, aby sa nás dneska Boh dotkol a aby nám niečo Pán Boh prehovoril do srdca, tak môžete dať ruku hore. Som rád, že všetci dvíhajú ruky. Niektorí štíkajú telefóny, tí nedvíhajú. A prosím vás, budeme čítať jedno miesto, niečo krásne a budeme rozmýšľať o tom, čo vlastne nám Božie slovo chce povedať na tomto mieste. Ja budem čítať z listu Rimanom 14. kapitoly a každému jednému, ktorý je tu, prajem hlbokú milosť, aby sa ho dotkla a hlboký pokoj, aby to v tej milosti a v pokoji mohol prežiť. Pretože je to kľúčové porozumieť, čo nám vlastne Boh chce povedať. A budeme otvárať niekoľko veršov. Budeme otvárať takú vec a začneme 10. veršom. To, čo sa deje v cirkvi veľmi často. To, čo sa deje nielen v cirkvi, ale aj bežne vo svete. To je totiž taká ľudská vlastnosť. Zobrať seba, zobrať druhého, mysliať si o sebe, že ja som ten dobrý, správny, že predsa fajn som, hej, a ten druhý, no nerobí to tak, ako by to mal robiť. A začneme ho riešiť, posudzovať, analyzovať. A písmo hovorí: a ty, prečože súdiš svojho brata? Alebo aj ty, prečo pohrdáš svojim bratom? Lebo sa všetci postavím pred súdnou stolicou Kristovou. Lebo je napísané, akože ja žijem, tak je isté, hovorí Pán, že mne sa skloní každé koleno a každý jazyk bude oslovať Boha. Počúvate, to je vážne slovo. Boh hovorí, akože ja žijem. Akože ja žijem. Boh sa odvoláva na to, že ja som živý Boh. Akože ja žijem, tak ti hovorím, je isté, že predo mňou sa každý pokloní a bude vidieť v skutočnosti tak, ako veci sú. A preto, keďže nemáš dostatok objektívnych informácií, aby si bol schopný veci vyhodnotiť, nevyhodnocuj to, čo ti nepatrí. Vyhodnocuj to, čo ti je dané. Aký je rozdiel medzi tým, že vyhodnocuješ, čo ti nepatrí, a vyhodnocuješ to, čo ti patrí? To, čo ti patrí, do toho ti Boh posiela svetlo, aby si mohol tomu druhému človekovi pomôcť. Aby si ho mohol zmocniť. Zvláštne slovo je pomôcť niekomu, znamená podať mu ruku, aby dosiahol moc. Pomôcť znamená doviesť ho k moci. Pamätajte si, keď niekomu chcete pomáhať, neznamená, že robíte za neho veci. Znamená to, že mu pomáhate, čiže dovádzate ho k moci. Pomôcť. Dostať ho k moci. Aby on mal moc Božiu v sebe, vo svojom živote, aby zvládol situáciu sám. My máme falošnú predstavu pomoci. To znamená, falošná predstava je taká, že ja niekomu pomáham takým spôsobom, že to za neho urobím. Ale takým spôsobom, že to za neho urobím, mu nepomáham, ho zabíjam. Lebo rastlinka musí vyrásť. A nie, že ty budeš to, maminky tak robia, aj by som za to. Viete, videl som taký krásny obrázok. Videl som jednu ženu, ktorá malo niečo pred tým dievčatkom byť, bolo tam nejaká blato, zabránila mu prejsť. Bola tam nejaká, ja neviem, čo ho mohlo zraniť, zabránila, aby mohlo sa zraniť. Bolo tam nejaký kopček, chytila ho, preniesla ho. A keď to dievčatko vyrastlo, prišlo pre takú horu a nevedelo nič robiť, plakalo a čakalo na svoju mamu. A potom bol druhý človek, hej, a ten išiel a keď bola jama, tak len upozornil. A to dievčatko šlúplo do tej jamy. Ale sa naučilo. Potom urobil ďalší krok, tam trošku prismeroval a to dievčatko si znova poranilo, pošpinilo, prešlo. Ale pozor, keď prišla tá hora, ona sama na ňu vylezla. Ten druhý človek bol skutočne pomáhajúci, lebo doviedol toho človeka k moci, aby tú situáciu prekonal. Čiže prvá lekcia pre nás dneska. Nepomôžeš človekovi tým, že budeš robiť veci za neho. A budeš ho dovádzať k moci tým, že mu budeš ukazovať, čo má spraviť, ako sa má zachovať, aby tú situáciu zvládol sám, spolu s Bohom. Sám, spolu s Bohom. Pretože v Bohu je moc. Tá moc je v Bohu, čiže doviezok k moci znamená doviezok k Bohu.
Chápete? Doviesť niekoho k moci znamená doviesť ho Bohu, ktorý v jeho srdci prebýva a ktorý v jeho srdci uvoľní moc na to, aby vyriešil každú vec. A vtedy, keď mu to dáš, tak vlastne si nastavený, aby si ho doviedol k Božej moci. Ale oproti tomuto nastaveniu doviesť druhého k moci znamená, že namiesto toho, aby si ty vlastne ho doviedol k moci, ty začneš analyzovať jeho život, lebo ty predsa nejaké svetlo máš, posúdiš ho a odsúdiš ho. A to znamená, že si mu nepomohol, že si ho nedovedol k moci, iba si ho skritizoval, zdeptal si ho a zabil si ho. Kdežto v tom druhom prípade si rozpoznal jeho situáciu a pomohol si mu, čiže doviedol si ho k moci. Čiže si svojím svetlom mu ukázal cestu, ako to má vyriešiť. Ak nemáš cestu, ako druhému môžeš pomôcť, ako to má vyriešiť, tak mu neraď. Čo mu chceš poradiť? Čo mu chceš povedať, že je hlúpy? To vie on bez teba. Čo mu chceš povedať, že to nevie? Však to aj on vie, že to nevie. Keby to vedel, už to má vyriešené. Tak na čo to rozoberáš? No pretože to je diablos, ohovárač, ktorý zoberie tvoju ťažkú situáciu a ohovorí ťa, aký si ty neschopný, nemožný, nedáš to, nevieš to a ty to proste príjmeš a keď to príjmeš, tak sa to stane realitou tvojho života. Pretože také slovo, ako príjmaš, to formuje tvoje vnútro. Preto buď opatrný na to, čo príjmaš a ešte viacej, od koho to príjmaš. Čo príjmaš a od koho to príjmaš. Pretože od toho záleží tvoj život. A myslíte, že to bolo v cirkvi? Veď tu je to napísané. Dneska sme to čítali, že Pán hovorí, nesúďte veci. My nemáme súdiť, ale máme rozsudzovať veci, aby sme vedeli, čo si z toho máme zobrať pre svoj život a ako môžeme druhému pomôcť. Čiže doviedť ho k moci. Toto vidíš, že je to krásne. Chápete, to je tak jednoduché. Ak chceš niekomu pomáhať, pomôž mu k moci. Nerob to za neho. Nekritizuj ho. Nesúď ho. Ale ukáž mu cestu, aby to on vedel spraviť sám. A keď to on porozumie tú cestu a spraví to sám, príde víťazstvo. Mnohokrát som zobral človeka a povedal som, poď sa modliť. Nevieš odpustiť? Neviem. Tak som zobral tých ľudí a povedal som, poď. Vidíš tú vec zlú? Povedal, áno, vidím ju zlú. Musíš tú vec odsúdiť. Tá zlá vec sa musí odsúdiť. Ak zlá vec sa nepomenuje a zamete sa pod koberec, stále má aktivitu. Viete, kde zlá vec stráca moc? V Kristovom kríži. Takže ak niekoho dovedieš tomu, že zlá vec, ktorá rujnuje jeho život, nejaký hriech, nejaké ublíženie, čokoľvek mu spravili a donesie ho a uvidí ju na kríži odsúdenú, vtedy si ho doviedol k moci, lebo on je zbavený moci zla vo svojom živote, lebo kríž je koncom zla, koncom moci temnosti. Na kríži je dôkaz, je fakt o smrti Kristovej a v tejto smrti skončila každá zlá vec. Tam každá zlá vec stráca moc. Takže prvý raz, ako môžeš pomôcť, je dovedieť ho ku krížu. Pretože v tej chvíli, keď ho dovedieš ku krížu, dovedieš najväčšej moci, ktorá zabraňuje nepriateľovi vládnuť nad životom. Tam nepriateľ končí. A potom druhá moc z toho vyplývajúca je moc skriesenia. Pretože v tej chvíli, keď človek je zbavený moci zla, tak môže ako slobodný vták na oblohe sa chytiť moci skriesenia a nechať sa naplniť Duchom Božím a tou mocou, ktorú Boh do teba vložil. Ťa zmocní Boh a ty zrazu vykonáš veci, ktoré by si nikdy predtým nevykonal. Prečo? Pretože si zmocnený Bohom vykoná dobre. Nielen si zbavený moci nepriateľa, ale si povolaný do moci života. Ľahko ukázateľné na takomto príklade. Predstavte si človeka, ktorý je kompletne poviazaný. Takto. Viete, kto z vás ste už videli hodvábnu nitku? Čo? Hodvábnu nitku. Hedváby. Z toho nitky. To sa proste urobí. No, a teraz tie nitky sú tenučké. A predstavte si to hodvábne plátno, ono keď si zoberiete, aby vás tá hodvábna nitka takto omotávala, vy ju nevidíte. Ale keď vás hodne omotá, to hodvábne plátno by vás omotalo, tak vy sa ani nepohnete. Hoď to nebude veľmi vidieť, ale vy budete poviazaní, tak sú niekedy ľudia poviazaní rôznymi tenkými vecami, o ktorých netušia, že ich majú. A najlepšie je, keď to urobí nepriateľ tak, že to nevieš. A ty si poviazaný. A prvý moment, ktorý musíš byť vyslobodený, musí byť rozrezané to, čo ťa zdržuje. Tie hriechy, tie tajné veci musia byť rozrezané, odokryté a odsúdené na Kristovom kríži. Vtedy si vyslobodený z toho,
zovretia, ktorým si žil. Ale keby ťa takto 20 rokov držali a takto si bol zovretý a ťa rozviažu, ja ti garantujem, že keď sadneš na stoličku, tak si sadneš takto. A keď ti pôjdeš ležať, tak si pôjdeš lehnúť takto. Vieš prečo? Lebo ty máš tak privyknuté tie ruky a tie nohy, tak privyknuté k tomu stavu, v ktorom boli, že ty potrebuješ veľkú lásku, aby niekto prišiel a pomohol ti tú ruku takto zdvihnúť, pomáhal, dovadal ťa k moci a povedal, môžeš to Ježišovi urobiť takto. A môžeš Ježišovi vystrieť tú svoju ruku a môžeš Ježišovi žehnať. A zrazu ti ukáže, že tá tvoja ruka má pohyb. A čím viac sa tými rukami hýbeš, tak zistíš, ja už nemusím mať len takto, jak truhle. Ja môžem hýbať tými rukami, môžem sa rozhýbať. A zrazu potenciál, ktorý je v tebe, v duchu svetom uložený, sa začne rozvíjať a uvoľňovať a ty zistíš, že môžeš žiť. Vtedy si ho doviezol pomoc skriesenia. Najskôr si ho doviezol k pomoci od nepriateľa a teraz ho dovážaš k pomoci k Spasiteľovi. Viete prečo? Pretože my musíme nájsť túto moc v Kristovi. A tak budeme čítať ďalší verš. Tak tedy jeden každý z nás dá sám za seba Bohu počet. Každý. Ivonka za seba, ja za seba. Každý za seba dáme Bohu počet. Nesúďme tedy viacej jedni druhých. Ale radšej usúďte to, aby ste nekladli bratovi do cesty toho, na čom by sa potknul alebo pohoršil. To znamená, čo urob? Hľad na to, aby si spôsobil také okolnosti, že ten brat alebo tá sestra bude môcť vyrásť, rozvinúť sa a nie zastaviť svoj život. Povedať niekomu, že robiť niečo zlé a neukázať mu, ako z toho von, je presne to zaseknutie. Lebo prísť a povedať, ty nevieš rozprávať. A on povie, máš pravdu, už nebudem nikdy. A povedať, nevieš spievať. OK, neviem, už nebudem nikdy. A niekto povie, nevieš vybaviť techniku. OK, neviem, tak už to nebudem robiť. Chápete? Povedali sme vec, ale nedali sme návrh riešenia, nedali sme cestu. Jak si toto urobil, tak si ho doviedol k bezmocnosti. Nepomohol si mu. Áno, možno, že zle spieva, možno, že zle robí techniku, možno, že zle hovorí, ale niečo v ňom je, čo chce hovoriť, niečo v ňom je, čo chce sa rozvinúť. A ty potrebuješ k nemu ukázať cestu. A ukázať mu cestu, ako to môže robiť správne. A ten človek to môže robiť. A teraz poviete, ako vie, či to má robiť, alebo nemá? Ako vie, či je toho povolanie? Viete, ako zistíte svoje obdarovanie? To je veľmi dobrý kľúčik. Keď budeš vec robiť a druhý začnú z tej veci byť požehnaní, hoci ich není dokonalí, zisťuje, že tvoja práca, tvoje dielo je požehnaním pre druhých. To znamená, že nebeské požehnanie sa k tebe prebíja a v tebe sa rozvíja. To znamená, že my vlastne budeme tú vec rozvíjať. Čo nás učí svet? Svet školský, nie celý, ale školský nás učí takúto vec. Venuj sa tomu, čo nevieš. To je chorý program. Keď nevieš matematiku, drv sa matematiku. Vieš malovať? To len tak trošku pomaluj, však to ti ide. A drv sa matematiku. Pravda je taká. Matematiku sa nauč na takú úroveň, aby si prešiel a rozvíjaj to, čo máš. To znamená maluj. V skutočnosti rozvíjaj v sebe to, čo máš. Lebo keď sa ty budeš silou mocou drtiť tú matematiku a nemáš na to vnútorné uschopnenie, nie je to tvoje poslanie, tak ty nikdy nebudeš taký dobrý v tej matematike, ako by si bol po pár ťahoch v malovaní. Rozvíjaj malovanie. Ako teda spoznáš, že čo je tvoje poslanie, keď ešte nemáš zjavenie ducha a nevieš počuť Boha tak, ako by si mal, lebo časom ti to môže Boha jasne povedať. A keď ti to povie, potom budeš vidieť, ako sa to prejavuje. Ale pokiaľ to povolanie nemáš, rozpoznávaj to, ako to požehnáva druhých. A o druhých bude prichádzať, to ma potešilo, to ma pozbudilo, to mi pomohlo, to ma zmocnilo. Tak to je to, kam ťa Boh ťahá. Takže ak začneš spievať, že ti Boh hovorí, nespievaj. A všetci ti budú hovoriť nespievať nie preto, že ti povedia, lezieš na nervy, ale preto, že niečo tam nie je v poriadku. No tak nespievaj. Hľadaj niečo iné. Lebo to tvoje spievanie v tebe, v tých druhých nedáva to požehnanie, ktoré si mal dostať tí druhí. Tak v tej chvíli sa stiahne a hľadaj iné poslanie. Ale ver, že ak by bolo spievanie tvojim poslaním, tak budeš aj slabo spievať. Ľudia budú požehnaní. Viete, čo vám poviem? Ja som počul raz o jednom evangelistovi. Mne to ohromne zasiahlo. Zobral jedného evangelistu, a on bol veľký služobník potom a on proste zobrali, že poď kázať. On sa postavil a začal kázať. A tí kazatelia sa takto chytrili za hlavu, že to, čo sme spravili na námestí, káže, ty braďo, to také blbosti rozpráva, to už v živote ho nezoberieme. Oni už hovorili, no to sme spravili najväčšiu chybu života. A potom, čo sa oni ako skúsení boží služobníci chytali za hlavu, že čo on tam káže,
Tak dal výzvu, kto sa chce obrátiť Ježišovi a neviem koľko stoviek ľudí zdvihlo ruky, že sa obrátil. Hovorí, to je pomazaný, toho bereme. Chápete? On nepovedal úžasné slova, ale Boh sa za neho postavil. To znamená, keď budeš spievať a budeš spievať aj, že trošku ti to nepôjde, OK. Viete, ako vo mne zablokovali spievanie? Ja keď som bol, tak som mal strach z ľudí, keď som sa obrátil a dali mi, a som mal strach z ľudí v cirkvi, lebo som vošiel zo sveta, kde ma šikanovali, tyrali, rôzne veci som si zažil v živote a teraz mňa postavili do cirkvi, kde som čakal prijatie a povedal, tu poď za mikrofón, poď zaspievať. Ľudia, o mne vy ste sa krvi nedorezali a nešli spievať. A povedali, ty nikdy nebudeš spievať. A ja som tomu uveril a som sa vyhýbal spievaniu. Vždy. Pravidelne. Čo, pomohli mi alebo nepomohli mi? Oni nepochopili, čo som ja v živote mal. Neboli v mojich topánkach, ale vyhodnotili na základe jedného falošného spievania, ktoré bolo fakt falošné, lebo zo mne by ste ani hlas nedostali. A vyhodnotili, že ja nikdy nebudem spievať. Prehlásili to nado mňou, ja som tomu veril a všetko skončilo. Tak je služba tých, ktorí vás posúdia a odsúdia. Ale v skutočnosti služba je iná. Každý z nás sa postavíme pred súdnou stolicou Kristov a každý máme hľadať spôsob, ako druhého človeka mu vytvoriť prostredie, aby si mohol otestovať, kde je jeho potenciál, čo môže robiť. Niekomu sa to prejaví, že bude malovať, niekto bude spievať, niekto bude kázať, niekto bude sa modliť, ale to sa postupne prejaví. A teraz hovorí 17. verš, aby sme neboli príliš dlho. Lebo kráľovstvo Božie nie je pokrm a nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť v Svetom duchu. Počúvajte, spravodlivosť Božia znamená, že všetko zlé bolo odsúdené, zavrhnuté, zabité v Kristovej smrti. A všetko dobré do tvojho života má byť uvedené. To je to duchovné. A nie je to o tom, čo ješ a čo piješ, lebo tam sa škriepili o také banálne veci. Nie je o tom, že či máš také sako, či to zješ, alebo to nezješ, ale aké máš nastavené srdce. Či tebe ide o to, aby všetko zlé, ktoré je z diabla vytvorené v ľudskom živote, skončilo v tvojom živote a skončilo v živote druhých, a aby všetko dobré nebeské, ktoré je z Ducha Svätého, povstalo v tvojom živote v radosti a v pokoji do aktivity. U teba aj u druhých. Chápete to nastavenie? Toto nastavenie rozhoduje. A teraz, keď už v tomto nastavení ideš, tak hovorí písmo ďalej. A tak tedy sa žeňme za tým, čo je vecou pokoja a vzájomného vzdelávania. A tu sme. O čo mi ide, keď druhého vidím? O čo mi ide, aby som ho vzdelal, posunul na vyššiu úroveň? Alebo by som skritizoval, čo sa mi nepáči. Ak chcem kritizovať, čo sa mi nepáči, som sudcom, uzatváram to, čo ja nemám, môžem uzatvárať a vlastne nevytváram podmienky preto, aby mohol žiť, ale zabíjam toho človeka. Som zhotový a som zodpovedný za vraždu jeho poslania. A jak chceš byť zodpovedný pred Pánom, lebo každý sa tam postavíme, za vraždu poslania druhých, pokračuj v tom súdení druhých. Pokračuj v tom stálom hodnotení a stále niekoho hodnoť. A budeš zodpovedný Pánovi, že si zavraždil poslanie v bratovi a v sestre, ktorý mal byť slúžiť. A keď ho ty zavraždíš, tak Boh ešte možno nájde niekoho druhého. A Boh žije možno niekoho druhého, aby ho zobral pod ramena, toho, ktorého všetci vykopli a zavrhli, aby ho chytil pod ruky a pomohol mu rozvinúť potenciál, ktorý v sebe má, od Božieho ducha. Vyber si sám. Dneska ti dávam cestu, hovorí Pán. Vyber si. Buď budeš vytvárať prostredie preto, aby sa druhý mohol rozvinúť a výraz do krásy Kristovej, alebo budeš hodnotiť a súdiť druhého a uzatvárať jeho prostredie, aby nemohol žiť. Ty rozhoduješ o tom, čo chceš. Buď budeš ničiť a zabíjať, alebo budeš budovať a rozvíjať. A ty si buď pomocou, alebo deštrukciou. Ale niekedy tí, čo deštrujú, sa nazývajú, že oni sú pomocníci. Áno, pomáhajú, ale nie Bohu. Takže, nebor pre pokrm diela Božieho. Všetko o sebe je čisté, ale zlým je človekovi, ktorý je a uráža sa na tom. Dobre je nie jesť mesa, ani nepiť vín, ani nerobiť ničoho takého, na čom sa uráža brat, alebo pohoršie, čím slabne. A teraz príde k tomu kľúčovému. Ty, že máš vieru, ty, že máš presvedčenie, majú sám u seba, pred Bohom. Blahoslavený je ten, kto sám seba nesúdi v tom, čo uznáva za dobré. Povieme sa chvíľočku, čo je to blahoslavenstvo. To je vlastne stav, kedy nie si v pochybnostiach. Kedy nejdeš spievať a hovorí, mám spievať, nemám spievať. Áno, nie. Chcú ma, nechcú ma. Mám to urobiť, nemám to urobiť. Predstavte si, že ja by som išiel dneska rozprávať vám a rozmýšľal by som, či mám vôbec rozprávať alebo nie. Či je to moje povolanie. Či mám alebo nemám.
Však by som ani nevedel, čo vám povedať, lebo ja by som neriešil to, čo vám povedať, ale či mám, alebo nemám. Chápete? Jak by športovec ide na dráhu a hovorí, mám bežať, nemám bežať, mám bežať, nemám bežať. Takže si už budú v cieľu, ešte bude rozmýšľať na tej štartovej rovinke po výstrele, že mal som bežať, alebo nemal som bežať. A oni povedia, už máš po závode. Hovorím, aha, tak už som dobežal, ja už to robiť nebudem. To je presne s ľudským srdcom, ktoré pochybuje. Ak si porozumel, že to máš robiť, rob to. A vieš, kde budeš mať svedectvo? Že to máš robiť? Nie v tvojej hlave, lebo ja povie, ja som istý, že to mám robiť. Hej? A ten si myslí, ja budem spievať. Jak je tu niektorí na tú súťaž, čo viete, čo tie hviezdičky dávajú, že ten má talent a ide na to a niektorí tam tak spievajú, že ľudia, to keď oni zaspievajú, to je to asi prebudzenie mŕtvych, čo chcem dosiahnuť, ja neviem. Chápete? A teraz oni idú spievať, lebo sú presvedčení, že on všetko môže. To nie je o tom, že si ja poviem, všetko môžem. To ide o tom, že ja som do niečoho Bohom ťahaný a keď to robím, tak musí to okolie dať svedectvo, že to je pre neho požehnané. A že im to donáša požehnanie. A najskôr to začne trošku, potom viacej. A čím viacej to robíš, tým to ide. Chápete, tá služba je preto službou, lebo niekomu poslúžila. A nie, že ty si poslúžil a ostatní si to vytrpeli. To si neslúžil. To si bol egoista. To si sa predvádzal. Ty sa nemusíš predvádzať. Tvoja služba musí donášať požehnanie pre druhých. Takže vtedy budeš vedieť, že je to skutočná Božia služba, keď tvoja služba, aj keď nie je koktavá a slabá, donáša pomazanie pre druhých a zobudza ich. A jak dostaneš to svedectvo 1., 2., 3., 4., zrazu zistíš, že telo ti dáva svedectvo, že to ti pasuje. Keď zješ klobásu, pasuje ti, tak si silný. Keď zješ vajíčko, pasuje ti, si silný. Sme pri tom jedení pití. Ale si silný. A nie, že ty zješ vajíčko, vyhádžeš sa bupakmi, lebo ti nesadlo, lebo si alergický na vajíčka a ty povieš, ako požehnanie som dostal. To nie je tak, že ty poslúžiš, celé telo je takto vyvalené, vyhádzané pupakmi, každý sa chytá za hlavu a povie, ako som poslúžil, bomba, ja som Boží pomazaný. To nie je služba. Telo ti musí dať odpoveď, či si požehnaním pre neho alebo nie. Nie je to, čo si ty v hlave usudzíš. Ty môžeš dostať povolanie, ale tvoje povolanie sa odzrkadlí v tele. Tam sa ti dá reakcia, či telo to príjma alebo nie. Ak to telo nepríjma, nerob to. Rob to, čo telo príjma. A ak ťa Boh do toho naozaj povolal, tak on spraví v tom tele, že ten istý duch, ktorý je v tebe aj v druhých, to potvrdí a bude ich budovať. Cítite, ak je to jednoduché? Toto je pre tých ľudí, ktorí nevedia počuť Boží hlas. Ale keď ti Boh aj niečo povie a sa ti to prehovorí a ty to príjmeš cez to, že ti to prehovoril a robíš to, tak znova príde to isté potvrdenie ducha, lebo keď Boh káže nejakú vec, tak on ju aj podpisuje v tvojom živote. A zrazu to zasahuje ľudské srdcia. Či spievaš, či pečieš koláč, či sa modlíš, či niekoho objímeš, či niekoho len vypočuješ a ten hovorí, taký som bol šťastný, konečne ma niekto vypočul. Tak máš dar zdieľania sa s niekým. Aj ho podporíš, aj mu niečo dáš, aj od neho niečo príjmeš a chápeš, zdieľaš sa, tak rozvíjaj zdieľanie. Nespievaj, nekáž evanjelium, keď ti to nejde. Iba tak káž, že sa zdieľaš svedectvo, ktoré máš. Rozumiete, aké to je jednoduché? My nerobme to, čo nám v tej chvíli nedá, lebo keď ti to Boh nedáva, tak sa vytrápiš na tom. A ešte budeš sa cítiť zranený, že ťa druhú pobili. Takže prosím pekne, rozpoznaj to. A teraz, keď už teda si v tej veci a už ty porozumel, že to, čo máš robiť, rob s celou vierou, tak ti teraz ukážem jeden zvláštny odpoveď, ako získáš také potvrdenie, či vlastne ideš dobrou cestou. Že vraj ten, kto pochybuje, keď je odsúdený, lebo nie je z viery. A že vraj všetko, čo nie je z viery, je hriech. Takže, keď sa postavíš a máš kázať, alebo máš rozprávať a pochybuješ, tak vlastne hrešiš. Pretože ty nerobíš z viery. Nerobíš z presvedčenia, že ti to Boh dal. Keď máš spievať a pochybuješ, či máš spievať, nerobíš to z viery, máš v sebe boj. Nerob to. Keď máš povedať svedectvo a ideš rozprávať svedectvo a pochybuješ stále o sebe, nerob to z toho, lebo Boh nemá na čo nadviazať. Keby ťa hneď aj Boh povolal kázať, ale ty pochybuješ o sebe v kázaní, pochybuješ o tom, že to máš robiť, tak tá tvoja pochybnosť spôsobí to, že Boh to nemá ako podpísať. A preto to nepodpíše. Ale keď sa postavíš v najlepšom vedomí a svedomí, ako to vieš a urobíš to celým srdcom pre Boha aj pre tých ľudí a Boh to chce podpísať, on má ako to podpísať, lebo ty si to urobil vo viere. A keď si aj vo viere urobil chybu, Boh ju maximálne nepodpíše, aby ťa niečo naučil, ale s tebou bude. Čo? Bohu maximálne, v najhoršom prípade, nepodpíše, lebo si robil, čo si nemal. Ale on bude s tebou. Ty budeš pociťovať, že nie s tebou. Akurát telo ti nedá reakciu, že je to dobré. Jo.
Takže máme 3 fázy, 3 momenty. Prvý moment je, keď robíš niečo, čo ťa Boh nezavolal, si presvedčený, že to máš robiť, ideš v celej istote a telo ti dáva reakciu, nerob to. A ty povieš, prečo je to telo také sprosté? No nie, telo nie je sprosté. Telo je dané ako dar pre teba, aby ti dalo odpoveď, že niečo nie je správne. Že máš žiješ nejaký alergén, že ty si v tej chvíli alergénom pre to telo. Chápeš? To iba ti telo dáva reakciu, nič viac. Telo je dar, ono ti dá reakciu. Takže, to je prvá vec. Keď si v druhej veci a ideš a si aj povolaný a máš to aj robiť, ale pochybuješ o sebe, Boh to zasa nemá ako podpísať, ale vtedy ti telo nedáva reakciu, že sa vyháče pupákmi, hovorí nerob to, ale telo ti povie, nemohol by si to robiť lepšie, to sú tí pomocníci, o ktorých sme rozprávali. Ty za tebou prídu, chytia ťa pod ruku a čo keby si to spravil takto lepšie? A potom sú tí pomocníci, ktorí neslúžia a nepomáhajú Bohu, ale niekomu inému. Nebudem menovať komu. A tí prídu a povedia, taký si hlúpy, že to ešte svet nevidel. To čo robíš? Ja ti dávam kritiku, konštruktívnu. Ja to mám najradšej napriamo. Hneď ti to poviem. A už ťa zabije. Tak to sú pomocníci, ktorí neslúžia Bohu. Ale tí skutočníci, pomocníci, ktorí ťa dovedú k moci, keď si bol povolaný, ťa povzbudia, posilnia a ty povieš, vyskúšam to inak. Urobíš to druhý raz, tretí raz, piatý raz a tak zistíš, že v tom pomazaní je a že sa to darí a že ľudí to zasahuje. Vtedy máš odpoveď od tela, že je to dobré. A v tej chvíli dostávaš väčšiu istotu v Boha, väčšiu istotu viery a ty v plnej viere, bez pochybnosti budeš konať vôľu Božu a vtedy ti telo bude dávať odpoveď, áno, je to o tom, že to buduje druhých. A tak všetko robíš na vzdelanie. A to, čo ti dneska Pán Ježiš chce odkázať, je to, rob veci tak, aby si vzdelával seba aj druhých. Druhých aj seba. Inými slovami, rob veci na vzdelanie. A to, čo zabraňuje vzdelaniu, je buď tvoje nepochopenie tvojho poslania, alebo tvoja pochybnosť. A ty vyhoď veci, ktoré sú není v súlade s tvojim poslaním, alebo vyhoď zo svojho života pochybnosť a telo Kristovo, ľudia, ktorí milujú Boha, ktorých rozpoznáš, že ti chcú udeliť moc k lepšiemu životu, tak ty ich počúvni a oni ti budú pomocou, podporou k tomu, aby tá moc sa v tebe objavila, aby si buď robil veci správne, alebo aby si veci, ktoré robíš, nerobil s pochybnosťou, lebo keď ich budeš robiť s pochybnosťou, Boh nemá čo podpísať. Vidíte, ak je to krásne? Celé Božie dielo je postavené na tom, aby ste uvoľnili to nebeské, ktoré je v tebe uložené. Aby ste tie poklady, ktoré sú vo vás rozložené, sa rozvinuli, rozjasnili. Aby z teba žiarilo svetlo ako z obrovského reflektora. Aby sláva Božia bola na tebo, aby prúdila cez teba. To je vôľa Božia pre teba, pretože na to ťa Boh vybral. Keby ťa Boh totiž to chcel zdeptať a odsúdiť, tak ťa odsúdia zdeptať na začiatku, keď si bol toho najviac hodný. Lebo keď ťa zavolal, tak ťa nezavolal preto, aby ťa odsúdil. To už mohol robiť na začiatku. On ťa zavolal preto, aby v tebe to nebeské, krásne dosiahol. A ty si buď spolupracovníkom s ním a potom spolupracuješ so všetkými, u ktorých to nájdeš, alebo sa zničíš. A ja musím spolupracovať s Ježišom a potom s Ježišom v tých druhých ľuďoch, ktorí hľadá to isté, čo na začiatku on ku mne a potom to hľadá aj k druhým. Cítite tú vážnu vec? To znamená, že keď k vám budú ľudia chodiť, musia nájsť, ak chcete byť Božou rukou, Božím hlasom, musia nájsť Ježiša, ktorý vás dvíha na vyšší úroveň. A vtedy, keď ty budeš dvíhať ľudí na vyšší úroveň, si skutočnou pomocou, lebo im dávaš moc. A keď im dávaš moc k lepšiemu životu, tak aj tvoja moc sa znásobuje. Lebo čo zasievaš, zožneš. A nakoniec, keď takto pomôžeš veľa ľuďom, budeš ty šťastný, oni šťastní, celé dielo Kristov bude rásť, všetko bude sklieť sa slávou a všetko sa bude sklieť vierou. Pretože prečo sa mnohokrát veci nedejú, nie je preto, že by sme neboli povolaní, ale preto, že my pochybujeme sami o sebe. A všetko, čo nie je z viery, všetko, čo je z pochybnosti, je hriechom. A Boh hriechy čo? Zabíja, nepodporuje. On ich zabíja. Takže ak máš v sebe pochybnosť a tú pochybnosť niekto objaví a privedete ku krížu a tam ju spolu zabijete, odsúdite, tak ti čo urobil? Pomohol. A jak ju v tebe bude rozvíjať, hovorím, to by si asi nemal, to asi nepôjde, to asi sa nedá. No tak pomohol niekomu inému. To je tak jednoduché. Ale to je tak praktické. A preto som rád, že sme mohli túto chvíľu prejsť s vami na to, aby sme sa zastavili, uvedomili si, že každý jeden z vás, každý jeden z nás je Bohu vzácny. A keď ťa Boh povolal, tak ťa nepovolal preto, aby ťa odsúdil, ale aby v tebe zjavil kráľovstvo Božie. A to kráľovstvo Božie zjaví a bude to robiť on sám a bude používať tých, ktorí sú nastavení na pomoc pre tých druhých.
a nie na súdenie tých druhých. Takže ak v cirkvi chodíš a súdiš, pomáhaš niekomu inému. Ak cirkvi rozumieš a podporuješ tomu, aby dosiahli moc vykonať tú úlohu, ktorú majú, tak si pomocou Kristovou. A ty si vyberáš, na ktorej strane chceš stať. Či na strane Ježiša, ktorý vspiera a podporuje svoje telo a rozvíja ho, alebo si na strane druhej, a ktorý kritizuješ telo a posudzuješ ho a odsudzuješ ho a nakoniec sám skončíš odsúdený. Ty si musíš vybrať, čo chceš. Ja už som si vybral. Chvála Bohu. Poďme, ideme sa modliť.